Ahojte, vítam vás pri sledovaní ďalšieho dielu zo seriálu My sme Sako, v ktorom vám predstavujeme bližšie našich jednotlivých členov zo Slovenskej asociácie koučov Sako. A dnešným hosťom je kouč Michal Kopčan. Vítam ťa, ahoj. Ďakujem veľmi pekne, Zuzi, za pozvanie a teším sa z nášho stretnutia, aj keď teda iba online. Jasné, niekedy proste to takto vychádza, že sme viac v tom online svete. Neviem, aj ty si spomínal, že dneska máš až celý taký deň, že si na Dneska mám online iba však. online svet, presne tak v rámci klientely, tak vidíš, v podstate poznáš aj moje priestory kancelárie, že teda som doma teraz aktuálne, takže nie som v kancelárii. To mám niekedy taký ten lazy day, že vlastne neidem z domu preč a som doma a teda zavretý výpočítač s tými mojimi klientami, takže dneska mám online day. Jasné. Akože svojím spôsobom je to aj výhoda už v dnešnej dobe, že my ako kouči máme tu možnosť, že môžeme pracovať aj online, že nám to dáva také väčšie krídla, rozpätie, nie? Že nemusíme byť všade len fyzicky. Súhlasím, že vlastne mám naozaj veľa klientov, s ktorými som sa v živote fyzicky nestretol a v podstate aj, dá sa povedať, že z rôznych kútov sveta. Takže ten online svet je akože pomerne dosť otvorený, teda aj v tej súčasnom coachingu by som to tak nazval. A teda tých nových klientov, jak som spomínal, nemám teda ako kedy ani stretnúť osobne. Aj keď si myslím, že ten osobný kontakt je lepší, lebo vlastne ty vnímaš toho človeka aj cez tie emócie, aj cez tú somatiku, cez to telo a teda ten online svet to trošku ako keby limituje, ale sme schopní sa na to ako koučovia adaptovať. Takže. A sú schopní aj tí ľudia, hej, sa na to adaptovať, že ty vidíš, že ako tí Áno, klienti, že áno. keď ich máš naživo a keď ich máš online, že akože je to úplne funkčný nástroj, hej, aj Ja tak. som mal nedávno vlastne rozhovor s jedným psychoterapeutom v rámci výcviku, ktorý vlastne teraz aktuálne absolvovávam. A tiež sme sa bavili na tému a teda on teda nerobí psychoterapie cez online vlastne svet alebo cez tie sociálne siete alebo podobne, alebo napríklad ako cez Zoom. Takže cez tie platformy online on to nerobí teda, lebo vlastne mu tam chýba ten taký celkový pohľad na toho človeka, na to telo a podobne. Ale myslím, že pri tých coachingoch sa to dá, hej, obzvlášť keď vlastne dáme tomu, ja robím často ten výkonnostný coaching so športovcami, tak tam je to ako keby celkom pomerne dobre aplikovateľné. Hej, že nevidím v tom nejaký zásadný veľký rozdiel, že či je to online alebo osobne. Ak by sme ich mali do nejakých hlbších štruktúr, dáme tomu aj nejakých psychoterapeutických vecí alebo do niečoho hlbšieho, tak tam by som vnímal asi ten deficit toho osobného kontaktu. Jasné. A super, ty si spomenul aj tých športovcov a to sa pri tebe proste nedá obísť, lebo to je vlastne s tebou veľmi, veľmi späté. Že ak by si nám trochu povedal, že možno niekto, kto nemá nejaký kontext, že ako sa ten šport s tebou spája a ten coaching, ako to vlastne celé vzniklo pri tebe. To je taká dlhá história pomerne, tak skúsim to nejako tak skrátiť do toho nášho času, ktorý spoločne strávime dnes. Ja v podstate som bol vysoko výkonnostný športovec, v podstate hrával som profesionálne futbal, skončil som mladý, vlastne ako 23-ročný. To ma vlastne priviedlo nejako aj k štúdiu v podstate psychológie, aj toho coachingu. Najskôr teda vyložené pre športovcov, sám som to ako keby vyhľadával nejakým spôsobom a v tom čase, teda keď som mal tých 25-26 rokov, nejak som neuvažoval, že by som sa tým profesionálne živil, ale vlastne v tej oblasti vzdelávania už som sa pohyboval. Čiže pôsobil som ako lektor takých tých jemných zručností, tých soft skills, takže často som prednášal a v podstate som aj učil na strednej škole, potom aj na vysokej vlastne jeden rok. Takže ono to tak, celé to vzdelávanie tak so mnou nejako súviselo a v podstate pred 10 rokmi som sa k tomu opäť vrátil a už teda v roli kouča a v podstate začal som robiť s tými profesionálnymi športovcami ten mentálny športový coaching, ktorý vlastne mám aj certifikovaný v inštitúte v Amerike, kde som si robil vlastne dva certifikačné také výcviky. No a to bolo vyložené vlastne zamerané na ten performance, na výkonnostný coaching, ktorom som sa dlhé roky teda pohyboval, aj v rámci teda individuálnej praxe s klientom, ale takisto aj v rámci tímov. Teda tie športové týmy som pomerne dosť pochodil v rámci toho obdobia a teda pracoval som dlhodobo s futbalovými týmami primárne, aj v zahraničí vlastne na Slovensku tie top týmy, či už to bol Trenčín alebo Slovan Bratislava dlhodobo. Potom vlastne v Čechách som pôsobil v Liberci vo futbalovom klube a naposledy som vlastne pôsobil v Maďarsku 4 roky v budapešťanskom týme vlastne. Takže tých skúseností v rámci toho ako keby športového coachingu alebo toho coachingu ako takého v aplikácii v tom športe
si myslím, že je pomerne dosť. Takisto aj pri tých reprezentáciách som mal možnosť, aj pri futbalovej reprezentácii, aj pri malom futbale s hadzanárským tímom žien som vlastne pracoval slovenským. Takže tých skúseností ako v tom športe bolo pomerne dosť a stále, samozrejme primárne to tak mám, že veľa ľudí ma vníma vlastne, že som ten coach, ktorý sa pohybuje v oblasti športu. Ale musím povedať, že posledné také 3-4 roky sa viacej zameriavam aj na také tie životné veci, že viac ma baví už také ísť do takých hĺbších vecí, záležitostí, nielen riešiť tú výkonnosť, dáme tomu, že klienta z bodu A do bodu B niekde dáme v kontexte výkonu a poriešime niečo, ale zaujímajú ma vlastne také tie, nazval by som to, že hlbšie záležitosti. Čiže to je taký posun u teba vlastne áno, z toho výkonnostného možno, hej, to je také aj možno vekom, nie? Také dozrievanie, že človek... Asi aj profesne, že vlastne človek sa tak nejako orientuje, že aj z toho výkonnostného coachingu som postupne prechádzal aj do toho life coachingu a potom vlastne aj do tej psychoterapie, že vlastne to je niečo, čo ja mám teda výcvik narratívnej psychoterapii a teraz som v PCA dlhodobom výcviku, čiže to je niečo, čo ako ja to poviem to tak, že ten coaching je primárny, ale vlastne snažím sa to prepájať aj s niečím iným a samozrejme, že v úvode toho nejaké spolupráce s tým klientom si stanovujeme, že akým štýlom pravdepodobne budeme pracovať, aj keď tomu klientovi nevysvetľujem detálne, že teda čo idem s ním robiť, ale tam sa definuje vlastne to, že či sa bude jednať o nejakú terapiu alebo sa jedná o ten coaching a v podstate zadefinováva to viac menej klientov požiadavku, že čo by chcel riešiť. Veľakrát sa mi stane napríklad to, že dostanú ľudia na mňa odporúčanie, príde ku mne klient, máme nejaké vstupné sedenie spoločné a tam si stanovíme nejaké ciele alebo niečo, čo by sme chceli riešiť, ale teda čo ten klient chce riešiť. A veľakrát vlastne toho klienta odporúčam ďalej. Poviem si, že to je niečo, čo je mimo nejakej mojej kompetencie a dáme to, vnímam to skôr cez ten kontext toho, že pravdepodobne by bolo dobré, aby to bolo ošetrené nejakým psychoterapeutom už licencovaným, alebo by to bol klinickým psychológom, prípadne psychiatrom. Takže veľakrát sa mi stáva, že ľudia prídu v takých tých klinických stavoch, dáme tomu vysoko úzkostné stavy a tam samozrejme ja mám určitú expertízu alebo vnímam to, že mohol by som byť nápomocný aj v roli toho kouča v týchto veciach. A ja som síce použil slovičko expertíza, ale čím ďalej som v tejto oblasti, tak tým menej seba vnímam ako experta. Ja keď som aj volaný na rôzne prednášky, že pomerne často prednášavam aj pre rôzne firmy. Teraz som napríklad mal posledné, dosť často si ma objednávajú na well-being a vlastne mental health, na mentálne zdravie. Tak ja častokrát aj v úvode v tej prezentácie poviem, že čím viacej som v tej oblasti, a teda v tej oblasti vzdelania sa pohybujem 20 rokov, tak mám pocit, že nič neviem. Respektíve ani nie, že viem veľa, ja viem o sebe, že viem to dosť. Ale skrátka, že vôbec nedáva zmysel sa dávať do tej pozície, že idem niekoho niečo učiť. Hej, že to je práve ten coaching sa mi ľúbi na tom, že vlastne ty nie si tým expertom na život toho klienta, alebo aj tá psychoterapia, že je to vlastne ten klient je expertom na svoj život a spoločne vlastne objavovať tie nejaké zdroje toho klienta je také zaujímavé. Čiže napríklad v tej prednáškovej činnosti samozrejme, že tým ľuďom niečo poskytujem, nejaké informácie, ale už to nedávam do tej pozície, že tak toto je takto a teraz to musíte robiť takto. Jasné, je to skôr taký náhľad, že je istá z možností, ako sa s tým vysporiadať napríklad to. Hej, že v rámci tej prednáškovej činnosti to mám takto. V minulosti som mal napríklad jasne dané, že no takto musí byť a takto to, hej. Čiže aj s tými športovými tímami a podobne, tak tam som rôzne metódy alebo techniky aj využíval v podstate aj z toho coachingu, ktoré samozrejme každý skúsený coach alebo coach, ktorý prešiel nejakým výcvikom pozná a teda ja som sa ich z začiatku tak striktne držal. A teraz čím viacej vlastne ten človek je v tej oblasti, čiže ja sa 10 rokov vlastne tým profesionálne živím, tak tým menej mám tendenciu sa držať nejakých metód alebo nejakých zázračných otázok alebo niečo takéhoto. Čiže skôr je to taký voľno plynúci rozhovor, kde vlastne sa nápaja na toho klienta, na tie jeho potreby v danom momente. Taký flow, to povedal možno. Ale to je asi aj tá cesta k majstrovstvu, tak to vždy vravia, že vlastne master coach je už o tom, že tam už nemá žiadne ako keby na to nejaké očakávania alebo vplyvy alebo nejaké pravdy tam hľadať, ale proste, že je to taký tok uvoľnenia potom už. To ešte pravdepodobne mám ďaleko od toho majstrovstva a neviem, či pravdepodobne sa tam človek nejakým procesom dostane. Ja som si to tak uvedomil, že ono to nesúvisí vôbec s množstvom odkoučovaných hodín. Teraz som tak nad tým rozmýšľal, lebo som si taký prierez, že koľko asi zhruba tých hodín som mal odkoučovaných, tak už to bude cez 5 000, teraz som to tak vlastne rátal. Ale vlastne keď si uvedomím, že ako som kedysi v úvode koučoval, alebo že ako to bolo, lebo som bol vedený nejakým štýlom, aj neviem, tým expertízou alebo nejakými metódami a podobne,
tak vlastne teraz tak uvažujem, že koľko z tých 5 000 stretnutí boli skutočne coachingových stretnutí. Mhm. Hej? Že to bolo také poprepáne mentoringovo, aj terapeuticky a coachingovo, že tam bolo viacero ako keby takých variácií, že ako keby som si mal možno povedať, že čo bolo naozaj coachingové, tak by to bolo možno 1/3 z toho. Hej? Mhm. A Mhm. čím viacej som v tom, tak mám pocit, že keď si aj niekedy si tak spätne robím nejaké analýzy aj svojej práce, aj teda s nejakým supervízorom, ktorého mám, v podstate stále kouča jedného v Amerike, tak zistujem vlastne, že akože sa niekedy na tom tak človek smeje, že vlastne ako ten rozhovor prebieha, alebo však tie nahrávky človek má niekde a tak podobne a v podstate taká sebareflexia, že či to vlastne aj by čo ten coaching vlastne bol, hej. A tak je to asi kontinuálny vývoj, Zuzi, že? Asi to tak zažívajú Presne. všetci koučovia. Presne. A vieš, lebo toto sa akože často aj noví kouči rozmýšľajú o tom, že nerobím to dosť dobre, alebo ja neviem, alebo chyby, ale že akože všetci sme ľudia. No A presne. vieš, čo je asi najdôležitejšie, neviem, ako to vnímaš, ale že či ten klient je spokojný, alebo či on si z toho vlastne odniesie to, čo má. To si vždy ja tak hovorím, že prečo by ten človek vlastne chodil spätne zase ku mne a Mhm. mám teda klientov, ktorými som pracoval buď pár sedení, ale mám aj klientov, ktorí vlastne v tom coachingu hľadajú ako keby takú, ani nie, že riešenie, že teda hľadáme nejaké odpovede, ale skôr, že Mhm. majú nejakú osobu, ktorej sa môžu dôveriť, Mhm. pozrieť sa na tú vec z iného uhla pohľadu. Ja mám klientov niekoľko rokov v podstate aj. Mhm. Hej, čiže nie je to preto, že by som ich teraz vycicial z peňazí, že tu je vyšokopčan, ktorý potrebuje na nás zarobiť, ale naozaj, že je to z ich potreby a oni vlastne Mhm. chcú dlhodobo pokračovať v tom, že keď Áno. sme, to sú hlavne tí profesionálni športovci, že mám veľa Mhm. športovcov, v podstate to je ako zaujímavé, že oni prišli ku mne ako v podstate ešte mladí, neviem, 15-16 roční, teraz má 23-24 rokov, je profesionálny športovec a vlastne ja poznám tú jeho cestu úplne že do detailu. Čiže ako keď majú tak silnú dôveru v tú moju osobu alebo v ten proces, že tak nejak sa to vyvíja. A naozaj tie rozhovory, keď si to tak spätne vlastne analyzujem aj s nimi doslovne, že sa vraciame aj spätne, že hľadáme tie zdroje aj z minulosti, že akú cestu prešli, tak je to naozaj, že tie rozhovory sú úplne iné, ako dáme tomu boli pred Mhm. 3, 4, možno 5 rokmi s niektorými. Jasné, hej, hej, A potom všetko. samozrejme mám klientov, ktorí prídu vyložené riešiť niečo, že tak toto je, ja neviem, mám problém so stresom, z výkonu, tak poďme sa na to pozrieť a tam naozaj niekedy stačí 3-4 sedenia a vlastne Mhm. je v podstate uzavrený tá coachingová dohoda. Dáme tomu na 5 stretnutí a po 5 stretnutiach si povieme, vieš čo, pomohlo mi to, nepomohlo, pozeraj sa nejakým iným smerom a uzavrieme tú Áno. spoluprácu. A hovorím, mám aj tie dlhodobé spolupráce. Mhm. Mhm. Takže, No to je super. Tak to máš z každého mhm, rožka troška. Ale úplne, mne no. ešte nedá sa ťa opýtať, lebo pri tebe je tiež veľmi zaujímavý ten tvoj začiatok koučovací, že ako sa toto tebe podarilo, lebo to je podľa mňa vysoko motivačné aj pre rôznych iných Ja to tak začínajúcich nejako koučov. vnímam, ja to tak nejak vnímam, že prirodzene to tak prišlo, lebo vlastne v tej oblasti vzdelania, ak som si spomínal, sa pohybujem dlho. A tak ja som vlastne pracoval ako vzdelávateľ pre jednu zahraničnú spoločnosť, ako interný školiteľ a v rámci toho som pracoval ešte v nejakých obchodných aktivitách, že to bola taká kumulovaná funkcia. A dostal som sa vlastne do tej spoločnosti tým, že som robil prednášku pre nich. Myslím, že to bola nejaká úspešná prezentácia. Boli tam dva manažéri a tí hľadali vtedy ešte vlastne nejakého človeka do tej firmy. A skončil som tam 7 rokov v podstate na manažerskej funkcii a mal som tam svoju koučku. Hej, Mhm. to je vlastne, doteraz sme v kontakte. V tom čase vlastne tých koučov až tak nebolo veľa, to je 12 rokov dozadu, alebo 11 a skúsená taká psychologička, to vlastne bola aj teda koučka a veľmi sa mi to páčilo. My sme hľadali nejaký prienik, že vlastne ako ďalej, že také tie klasické, že kde vidíš seba od tých 5 rokov a ja vlastne som tam sedel na tom stretnutí, asi možno druhé alebo tretie a hovorím, že však ja budem robiť to, čo robíte vy. A len ako budem so športovcami robiť, hej, že tam tá Mhm. vízia bola daná. A ja som sa teda, ona to bola, že vlastne áno, a my sme tam našli, ja to nazývam potom aj s klientami, keď pracujem, že taká červená línia, že čo sa ako keby tvojim životom prelínalo, že čo Mhm. ti išlo tak s ľahkosťou, čo ti dávalo zmysel, že čo by si robil aj zdarma, ako keby, hej, že v takej úvahe. A no a tam som sa teda rozhodol, fakt to bolo asi v tom daném čase som to ako vnímal, že spontánne rozhodnutie, ale pravdepodobne tam smerovalo. A teda dal som výpoveď na základe tej práce s tou koučkou, ten cieľ bol iný samozrejme v rámci tej firmy, ale teda ja som dal výpoveď a do 3 mesiacov v podstate som koučoval už normálne ľudí. A v podstate už ako som bol v tom výpovednej dobe, tak ja som mal svojich nejakých klientov, ale bolo to fakt, že to bolo do neznáma som išiel. Možno som mal Mhm. 5-6 klientov, čiže vlastne to nepokrylo to, čo som potreboval, ale vlastne som vedel, že toto je tá vec, ktorú chcem ja robiť. A ja som išiel ako dosť akože tak veľmi priamo na to a veľmi entuziasticky.
a v podstate mal som to šťastie, že som začal vtedy pracovať pre futbalový tím v Trenčíne vlastne, že ten tréner v tom momente, ak tam bol, tak ma oslovil, vedel, že niečo vlastne s tou psychológiou, nejakým tým coachingom a niečo, že mám spoločné a jeho to tak zaujalo a ma teda vlastne prizval k tomu tímu. Mali sme tam aj nejaký úspech, zase vlastne získal majstrovský titul a potom sa to tak nejako viezlo so mňou. Tí klienti tak pribúdali a dá sa povedať, že fakt, že do 3 mesiacov som mal v podstate, keď to poviem v kontexte peňazí, že sa mi to vlastne vyrovnalo s tým, čo som zarábal v tej spoločnosti a do roka to bolo vlastne ako keby dvojitý, hej, keď to dám v kontexte zárobku. Wow. Ale za jednu tretinový čas by som to povedal tak, hej, že to bolo to najväčšia, poviem, výhoda toho, že ten človek aj keď pravdepodobne aj ty ako koučka alebo ostatní kouči, ktorí nás budú počúvať, tak je to také, že ty máš niekedy fakt, že rozbitý celý deň. Hej, Áno. že napríklad teraz mám s tebou rozhovor, potom mám coaching, potom mám 3 hodiny voľno a potom po obede mám ešte 3 coachingy a posledný mám o 8 večer. Hej. Áno, Takže áno. to je práve ten online svet, že sa pripájajú ľudia z iných kútov sveta, aj ten časový posun a podobne. Čiže ja som za to ale vďačný, lebo vlastne mám tam priestor, že idem si tam zacvičiť, idem si tam niečo načítať, urobím tam nejaké, že absolvujem výcviky, čiže niečo si tam naštudujem, prečítam a tak ďalej. Čiže ten priestor akože využívam v rámci toho aj na taký sebarozvoj, že sa stále človek proste v tej profesii musí posúvať niekde a takisto samozrejme sa venujem sebe a aj svojej rodine. Jasné. Takže keď sa vrátim k tej Super. pôvodnej tvojej otázke, tak viac menej to bolo také, že to tak všetko rýchlo išlo, že ja som si to tak aj zhodnotil možno až po nejakom čase, že ty kokšo, že ako to ide, že proste si sa tak akože to... Hej, a ja teda samozrejme, že väčšinou, keď začnem niečo robiť, tak to je entuziasmus, veľký energia, tak to fakt bolo tie prvé mesiace, že zo 4-5 hodín ponorený do vecí, študoval, zisťoval si, písal som články, popri tom som začal knižku písať, hej, a tak ďalej. Čiže ako keby začal som tvoriť nejaký content, videa, že niečo ma napadlo, že ty kokšo, toto bolo v tej praxi, toto som zažil, idem nahrať video, hej. A začal si vytvárať nejaké sociálne siete, čiže Facebook som začal písať nejaké posty, že v začiatku tam boli, že 2-3 lajky, potom tam bolo, že ja neviem, 20 lajkov, potom tam bolo 1500 videní, potom tam bolo 50 000 videní, hej, že fakt, že niektorí posty boli také, že cez 1000 zdieľaní a takéto, hej, čiže to bolo akože také postupné, hej, že keby som si možno povedal, že vieš čo, ako nie je to asi také dobré a to ako keď si máme tam mnohé rozhovory a teraz som to mal s jedným klientom, že začína vlastne jeden biznis a je taký zo začiatku, že možno mi to až tak nejde, že neviem, či to je správna cesta, tak samozrejme Zuzi, ako nechcem to dať do takej, že všetko bolo krásne v tom úvode a všetko mi išlo, ale fakt som mal aj ja pochybnosti, že či to je tá správna cesta a že či je to, čo som sa rozhodol robiť, že či ma to vlastne uživí. Ale tam bol vlastne ako keby strach, by som to povedal do tých emócií primárne, že strach versus láska. A v podstate tá láska to prekonala, aj láska k tej aktivite, alebo k tomu seba rozvoju, alebo k tomu poznaniu seba, hej, a tým pádom schopní si lepšie vnímať aj tých klientov, tak to si myslím, že bolo silnejšie ako vlastne ten strach. Takže to si myslím, že mi v tom úvode pomohlo vlastne prekonať aj to, že som pochyboval o tom, že či to je teda dobrá cesta. Hej, ja neviem, že ako si to mala ty, ale ja v úvode som to mal tak, že som mal pocit, že idem zachraňovať toho klienta. Hej, aj keď teda coachingový kurz máš nejaký a povie ti tam aj ten, že ty nie si tam na to, ale ja si myslím, že každý aj do istej miery možno začínajú si coach, nesie si tú ilúziu trošku, že tak teraz to je ako idem zachrániť všetkých. Áno, Alebo áno, teraz, ja spasiteľ, hej. takže ja som to mal tak, že v začiatku naozaj, že som sa nad tým veľmi zamýšľal, riešil som to veci, že prinášal som si to domov aj tie veci a rozmýšľal som nad tým, premýšľal. Až potom prišiel určitý bod, že som pochopil a dozrel v tej profesii, že toto nie je Mišo, že to nie je správna cesta, postaraj sa o seba, potom sa môžeš postarať o ostatných a že vlastne nejak tak, že neviem, aj keď máš ťažké rozhovory, že naozaj sú to niekedy ťažké veci v rámci tých stretnutí, aj včera som zažil taký pomerne ťažký emocionálny coaching a nejak sám som tak, že som to nejak že nerozprával, samozrejme nehovoríš detaily, ale povedal som, že iba čo som zažil. A ona sa, že ak si to tak môžeš akože spracovať. A ja viem, asi to je tu praxou, že proste to nejako vieš oddeliť. Hej, že ja to tak metaforicky hovorím, že keď máš klienta skočeného v jame, tak ty neskočíš za ním, že aký si ty strašne empatický coach, lebo tá empatia je dôležitá, vedieť sa na neho napojiť, ale nie si ten záchranca, ktorý tam teraz skočí a strašne tam s ním teda, neviem, smútim alebo Áno, áno, čokoľvek. áno. Takže tak, ja som sa Jasné. tak rozrečnil, hej, že ty si A mi dal to to tak je nejako super. Veď máš čo povedať. to naplňa tvoje potreby. Ale to je super, veď ako áno, častokrát musíš počúvať, niekedy sa treba aj vyrozprávať. Jasne, no. Že je to super, Aj ale keď ty si... viem o sebe, že niekedy, keď
klient sa niečo spýta, že náhodou, že nedávam len tú kasu coachingovú otázku a chytím sa nejakej témy a niekde sa rozvetvím, tak on je taký zlatý, že áno, dobre sa to počúva, že veľa v tom nachádza, ale sám si uvedomujem, že som tam ušiel trošku v tom. Jasné. Že to je tá všímavosť zase, hej, že si to A všimnúť, to že je práve to, niekto, že už áno. keď máš vytvorený ten vzťah s tým klientom, ten Mm, dlhodobejší, tak vieš, tam už je to fakt, že voľný rozhovor, v ktorom si mm, on na niečo prichádza. Čiže on niekedy povie, že mm, povedz mi ale fakt, že tvoj názor. A kedy som mm, sa tomu bránil, že ne, nebudem ti hovoriť môj názor, že to mm, je v inej pozícii, ale teraz to tak mám, že aj mu poviem, že čo si o tom myslím. mm, Napríklad, keď mm, vidím, že klient sa točí dokola, tak tým, keď mám dobrý dôverný vzťah vytvorený, tak ja mu poviem, že vieš čo, ale teraz ma to nudí, čo rozprávaš. mm. To je Alebo super. poviem mu, Mm, že chcem ti byť teraz nápomocný čo najviac, poďme ten čas využiť najlepšie, ako sa dá, ale mám pocit a vnímam to teraz tak, že stále točíš sa okolo tej istej témy, že je tam niečo, čo by si ešte chcel lebo že mm. vlastne ono je to jedna vec, že empaticky počúvať a byť napojený na toho klienta, ale keď počúvaš 4-krát po sebe tie isté príbeh a to isté sa točí dokola, tak Áno. ako je to také, že hej, a kedy si v minulosti by som to nepovedal a teraz mu to poviem. Áno, ale to Hej. je tiež to majstrovstvo, ako keď Kiri o tom rozprávala, že vlastne niekedy nechávaš viesť toho klienta, ale niekedy prevezmeš to velenie ty a ty ako keby do toho tiež presne vstúpiš tým, že ale ja toto vidím, že pomenúvam, že áno, vidím, toto sa deje a Že vtedy vidím, sa s že či tým sa niečo toho chytí, spraviť. nechytí. Hej, že Hej, nechcem mu hej. to dať, že imperatívne, že toto potrebujeme robiť, ale že ako ponúknem mu to, že je to nejaká Mhm, možnosť iná, že sa na to aj pozerať, alebo možno s tým procesom urobiť niečo iné. mhm, Hej. jasné. A nie vždy sa mi to darí, samozrejme, že veľakrát si to tak človek vyhodnotí a paradoxne neviem, či to Zuzi je, tak ty zažívaš a niekedy mám ja taký, že wow, to bol super coaching a že mám taký pocit z toho, že úplne perfektne to plynulo a že pravdepodobne tak predpokladám, že klient si tak ako keby našiel nejaké odpovede, ktoré potreboval a viac menej, že možno žiadnej zmene sa až tak nedostal. Hej? A potom Mhm, mám pocit, že ten coaching stál za nič, viac menej, že mhm, Mišo, toto si mohol lepšie, tu si sa mohol lepšiu otázku opýtať, tu si sa mohol ešte lepšie napojiť a podobne. mhm. A vlastne klient príde a povie, minulý coaching bol perfektný, že pochopil som toto a toto. A ja teraz pozerám, že či hovorí o tom istom stretnutí, hej. Je to Takže niekedy to zaujímavé, je fakt o áno. tom subjektívnom prežívaní, že ty ako coach vnímaš niečo a ten klient môže vnímať niečo úplne iné. Áno, áno. A určite a ešte aj to, že vlastne ten proces, on dobieha ešte aj ďaleko po tom stretnutí, že to není len No v tom presne, momente, ale že to je ono sa to práve to. deje To ešte je aj práve, potom. to učenie sa nedeje počas toho stretnutia Mm, viac menej, hej, že to je potom už tej konkrétnej skúsenosti, že ten klient si mm, tie veci všíma v tom takom bežnom živote a tam si, že mu to len niečo, že ty niečo otvoríš v rámci toho stretnutia, že na čo by sa mohol možno pozrieť a on sa na to pozrie v tej konkrétnej situácii. Obzvlášť je to vlastne to, čo mám ja rád, sú tie záťažové situácie, mhm, alebo keď to človek pracuje pod tlakom, tak tam sa preferencie ukazujú podvedomého charakteru. Čiže to, že my mhm, si niečo krásne povieme v tom coachingu, tak to môže pekne znieť, môže mať z toho dobrý pocit a môže odchádzať s tým, že jej bože, akože jak, také tie kráľovne, ktoré sa objímajú niekde, hej, alebo motivátori, ktorí tam niečo rozprávajú. Môže to byť pekné veľmi, ale toho človeka to vedie len veľmi krátky mhm, čas, lebo mhm, nenarušil tie hĺbšie štruktúry a tie vzorce nejaké myslenia a správania a podobne. A to sa vlastne deje práve v tých konkrétnych situáciách, kde ten klient si to potrebuje vlastne uvedomiť v tej nejakej mhm, záťažovej situácii, že aha, vidíš, toto je tá preferencia, alebo toto je to, čo sme sa dotkli, že prečo reagujem takto, že možno by som mohol inak reagovať a začne si to tam všímať. A tak, tou áno. všímavosťou vlastne je schopný potom následne tie Mhm, vzorce meniť. A mhm, samozrejme, keď sa menia tie vzorce, tak sa mení aj nejaké konanie teda toho človeka a menia sa jeho výsledky. jasné. Je to fascinujúci proces, áno. Je to úžasné. A ešte by som akože tak možno k záveru sa ťa na jednu vec opýtala, lebo ako si spomínal, že ty si začal dávať o sebe vedieť, začal si písať články a podobne, ale ty si začal písať až tak, že si napísal až knihu. Ty si zlatá. Áno, ja som dokonca napísal knižku, ona vlastne uzrelo svetlo sveta pred nejakými 6 rokmi a v podstate pred rokom, necelým rokom som ju vlastne vydával cez vydavateľstvo. Ja som si ju v tom Mhm, čase vydával cez vlastné náklady a ona sa pomerne rýchlo predala. Ja som dal 2000 kusov vlastne vytlačiť, ono sa to rýchlo predalo. Tak potom nejako ma to vydavateľstvo kontaktovalo, že však teda počul do takejto knižke, či by som to nechcel cez nich, tak teda sme to išli cez nich a samozrejme mnohé veci som tam ešte upravil a dodal, nejaká štruktúra tej knižky bola teda trošku iná,
boli tam nejaké príklady z praxe, tam pribudli pri každej kapitole. A teda tá knižka sa volá Mysel šampióna a je to v podstate určené primárne tým športovcom. Hej. Že ja som to písal v tom duchu, že keby som toto mal ako mladý športovec, tak pravdepodobne by som si určité veci uvedomoval inak a možno by to bolo aj v tej kariére trošku inak, že by tam možno neboli aj tie zranenia, ktoré som si tak s odstupom času vyhodnotil, že boli často psychosomatické, že by som tam bol viacej uvoľnený, lebo som bol viazaný, dáme tomu, na ten výstup, hej, že nebol som procesne orientovaný. A skrátka, že to podmieňovanie toho okolia by možno bolo iné, a keby som si ja vedel určité veci uvedomiť. Takže tak v takom duchu som to písal a viac menej som to písal, pôvodný cieľ bol, že napísať to tak, že keď klient bude mať nejakú príručku, že tu máš nejaký základný príručku, že to si môžeš prečítať a že niečo ti to tam dá, ale že viac menej, že v coachingu sa o tom môžeme porozprávať, ale že nebudem riešiť nejaké metódy, techniky s tebou, ktoré sú na to zaverané, čiže ja viem, práca s cieľmi, práca pod tlakom, nejaké relaxačné metódy, alebo nejaké princípy špičkovej výkonnosti a podobne, že to je niečo, čo si ty môžeš sám naštudovať a my poďme do hlbších vecí, ktoré s tým súvisia. A v podstate dostával som na to takú spätnú väzbu pozitívnu, tak som sa rozhodol teda do nejakej hutnejšej podoby a vznikla z toho taká knižka. No a teda teraz som dostal informáciu nedávno zase z vydavateľstva, že teda robia sa zase dotlač, že tá knižka sa predáva dobre, takže to je paráda. musím povedať, že vlastne, že mi to prinieslo veľa klientov, ako skutočne, že áno, aj to. Ja som v podstate pôsobil pri futbalových tímoch a v novembri minulého roku som skončil vlastne v tom budapešťanskom tíme futbalovom na vlastnú žiadosť. A aj teda z toho titulu, že 4 roky človek dochádza, 300 km naspäť, bol som tam 2 dní v týždni a podobne. A vlastne som potom musel odsúvať tých klientov, tak som si vlastne zhodnotil, že možno by bolo dobre sa orientovať iba na tú vlastnú prax a teda v tých tímoch pôsobiť len nejako tak, že keď budú chcieť, tak môžem tam prísť, urobiť nejaký workshop alebo podobne, ale že nechcem tam ako chodiť pravidelne. Nevidel som to až tak efektívne a takisto, jak som spomínal, trošku ma to vzdialovalo už od tej výkonnosti. Že v tom športe je to častokrát o tom aj v tých tímoch, že tak ty hráš dobre, ty si super a ty hráš zle, tak 3 bodky, hej. A toto ma tam zväzovalo vlastne. Aj somaticky som sa tam necítil úplne príjemne, že som cítil už tlak z toho, že Mišo, toto je fakt to, čo chceš robiť. Hej, a kládol som si tú otázku pomerne dlho a potom som si to vyhodnotil, že teda som sa rozhodol to ukončiť. No a v podstate, ako náhle som to ukončil, tak som niečo pustil, tak zase niečo nové prišlo a teda prišlo pomerne veľa klientov vlastne v krátkom čase a keď sme zase v tom kontexte, či už aj financií alebo aj času, tak to bolo veľmi dobré rozhodnutie z mojej strany. Ale hlavne to, že ja som sa tam necítil komfortne už. Hej, že keď som si aj tak uvedomil, že prečo som išiel aj teda koučovať a podnikať, tak bolo to preto, že som chcel byť sám sebe pánom ako času, ale aj toho, čo chcem robiť a čo mi dáva zmysel. A vlastne v tých futbalových tímoch som bol vždycky vlastne ako keby v roli takého zamestnanca, že predsa tam musíš plniť ako keby určité ciele, alebo teda tú filozofiu toho trénera, s ktorou nemusíš byť úplne stotožnený. Že jeho filozofia je taká, že mňa nezaujíma, čo ten hráč prežíva, mňa zaujíma, aby podal v sobotu dobrý výkon. Jasné. A ja čím viacej som sa v tom pohyboval, tak tým viacej ma to ubíjalo lebo mňa strašne zaujíma, čo ten hráč prežíva. A mne záleží na tom, aké on má prežívanie. Mne nezáleží iba na tom, že on podá výkon a dá 2 góly. Mne záleží, ako to prežíva, aká je kvalita života jeho. Jasné. To ma tam teraz vedovalo a urobil som to rozhodnutie a ono to je častokrát tak, že my niečo držíme a sa obávame, že čo keď potom nebude niečo lepšie, alebo čo keď to takto je. A moja skúsenosť je taká naopak, že keď ideme do toho a je tam tá silná potreba, že niečo chcem zmeniť, tak si myslím, že väčšinou to je vlastne v súlade s tými našimi potrebami sa potom aj tie veci v živote dejú. A to sa mi viackrát potvrdilo. Ja som tú tému vlastne otvoril aj v rámci toho psychoterapeutického výcviku, ktorý mám pred tým rokom zhruba. A mal som vlastne, my sa to tak názvom, robíme tú terapiu v rámci tých výcvikov a tá koučka, alebo teda tá terapeutka, ktorá prebiehala, tak ja som mi otvoril tú tému, že sa bojím odísť z toho klubu, lebo si myslím, že tie peniaze, ktoré tam mám, že toľko nezarobím, hej. A viac menej mi tam pripomenula opäť nejaké zdroje z minulosti, že ale aj ty si odišiel z tej práce pred tými 9-10 rokmi, hej, že proste, že to bolo veľké rozhodnutie, že kde si našiel tie zdroje. A to mi tak pripomenula vlastne aj krásne tak, s tou minulosťou, že aha, myšli, že toto si spravil veľké rozhodnutie a teraz už aj takto, že presne to bolo fakt také veľké rozhodnutie, v tom čase som to až tak nevnímal, že vlastne som si išiel svoje, ale spätne si to vyhodnocujem, že bolo fakt veľké rozhodnutie, lebo ja som išiel do totálneho neznáma.
Vieš, že keď som povedal niekomu, že idem robiť mentálny coaching ako aj v športe, tak všetci, že čo to je, aké blbosti a neviem čo. A coach, to sa neuživíš a podobné, vieš, že alebo veľa ľudí sa ma pýtalo, ja už som mal rozbehnutý biznis fakt dobre a veľa ľudí, že a to robíš akože aj niečo iné popri tom, alebo ako to máš? Tak je. A ja som bol taký, že čo by som robil, však tu trávim, ja neviem, však mám celé dní klientov, tak čo by som, celé dní, no ako, ja Jasné. si to snažím tak plánovať, že mám 4 coachingy denne. Hej, Mhm. 4 coachingy denne, čiže zhruba nejakých 80-85 stretnutí vlastne mesačne, plus do toho nejaké vzdelávanie ešte vlastne a prednášky, keď sú tam nejaké. Jasné, Aj keď no, musím, tak... aj keď musím povedať, že ja som dosť pasívny akože v tomto, vo význame vlastne nejakých tých firemných vecí, Mhm. že vlastne len cez referenciu ma kontaktujú. Ja vôbec Mhm. na tomto poli nevyvíjam žiadnu aktivitu. Tak nejak to akože tak ide. Hej, a možno, že do budúcnosti, keď už teraz to s tebou rozprávam, tak možno do budúcnosti by som si mohol dať na to viacej závažať a možno začať robiť aj osvetu možno v tej oblasti. Tak nejak sa to tak, hej, že človek to tak nejako nerieši, pokiaľ tú prácu má. No. Veď, tak presne, no, ale tak to je úžasné. Tak vieš, že referencie tie sa nesú samé, takže to znamená, že Je je to tak, tam no to. teraz aj tých klientov, že v podstate sme síce v online svete, ale že veľa ľudí si má vlastne, ako príde ku mne na základe nejakej referencie od niekoho iného. Mhm. Ja neviem, že je futbalista spoluhráč, že spokojný povie to niekomu inému niekde na káve a ten povie, jasne, kontaktujem ho, hej, alebo pracoval som tam, alebo aj tá knižka mi priniesla veľa klientov, plus aj vlastne aj tie sociálne siete, že viem, že veľa koučov sa tomu bráni, že čo tam budem niečo rozprávať alebo písať, Mhm. ale ja si myslím, že tie sociálne siete, že vlastne to bol taký gro, čo mne prinieslo strašne veľa klientov. Mhm. Hej, že aj Instagram dáš nejakú fotku, niečo tam popíšeš a zase ja v tomto nemám žiadny nejaký plán, že teraz tak to je Mhm. nejaký marketingový plán, lebo však veľa ľudí ma kontaktuje, že mi chce zlepšiť, to neviem čo, marketing svoj na Instagrame a kade tade a ja to vždycky tak akože neprečítam väčšinou, alebo to len dám preč. A, lebo to je také, ja to robím tak spontánne, že teraz neviem, Mhm. že mám nejakú tému, niečo sa napríklad s tebou dneska rozprávam, niečo mi tam vyskočí, že to je zaujímavé, ty kokšo. Mi to tak rezonuje a ja to spravím nejaký príspevok, hej, že chytím Mhm. telefón a si to a postnem to tam, hej, že moc nad tým ako keby, nie, že nepremýšľam, ale že skôr je to taká intuitívna záležitosť. A Hej, že skôr keď je to som, asi, keď pamätám, no povedz tu si. že taká všímavosť, že ty si všimneš ten moment a že si ho Hej, že vytiahneš, ten, vieš? No. presne tak, že čo je také, že a potom si to tak uvedú, že to je veľa ľudí, že rieši toto, hej, že teraz Mhm. napríklad to sú také highlighty tých coachingov, že teraz zaujímavé, že tento týždeň sa stretávam s témou perfekcionizmu o mnoho viacej ako v nejaké iné týždne, že proste Mhm. včera som mal novú klientku, profesionálnu jaskyňu vlastne na koňoch, ona žije v Amerike, ale teraz prišla na Slovensku, tu má rodinu a teda zase cez odporúčanie sa dostala na ten coaching a tam bol vysoko perfekcionistické tendencie, že vlastne Mhm. musím byť perfektná tam, aj v škole musím byť super a tak ďalej. A potom prišiel ďalší klient, s ktorým som mal teraz druhé sedenie, basketbalista, a presne tie isté štruktúry sa tam ukazovali. Ne? A teraz si hovorím, ty kokšo, to je Mhm. zaujímavá vec, že takéto dva ľudia v jeden deň a že to isté riešia, tak asi pravdepodobne spravím teraz na najbližší príspevok nejaký o perfekcionistických tendenciách, že je to Áno, proste tak, že veľakrát, ja neviem, že či to aj ty tak má Zuzi, ale veľakrát tí klienti, keď ku mne prichádzajú, tak ja vidím samého seba v nich. Hej, že jasné. proste ako keby Mhm. popisujú môj život niekedy, vieš, že Mhm. nedávno klient jeden a som sa na tom smial, som hovoril manželke, že on normálne popisoval, akože, ako my žijeme. Mhm. Je V to, istých áno, veciach, v istých veciach, no. je to fascinujúce, že my častokrát máme pocit, že my si žijeme nejak izolovaný život, ale keby sa fakt úprimne rozprávame s druhými ľuďmi, tak zistíme, že my sme akože gro rovnakí, hej? Že fakt, že Že zažívame to je to, čo podobné sa v tom veci. coachingu vlastne deje. No. Áno, no. Že toto je, ja som tak počula raz, Dalibor Bednářik povedal, že niekedy ja mám pocit, že mám platiť klientovi, hej? A že nie on mne, lebo to je fakt, Ako to, že rastieme ja to spolu, niekedy tomu klientovi aj poviem. že je to Vy ste mi dneska zaujímavé. tak pomohol vlastne tou konverzáciou. Je to úžasné, je to skvelá práca Je to proste. taký proces, fakt je to akože, že podľa mňa je to, vtedy sa to začne diať, keď ty nevnímaš seba ako toho Mm, záchrancu, ako toho experta, ale že ako mm, človeka. Ja to nazývam tak, že v angličtine tomu hovorím, že thinking partner, že partner na mm, rozmýšľanie, že tak, premýšľanie, že spoločne si tam tak akože zamýšľame sa nad tým, čo by ten klient chcel riešiť a podobné. Hej? Že je to také, mm, taká vzájomná ako úvaha, také plynutie, také prepojenie, že nevnímam to proste, že fakt sa nedávam do tej pozície toho experta. jasné. Včera mi jeden Mm. rodič hovorí, bol tam so synom, hovorí, no tak čo by ste mi vyporadili?
A ja tak, vieš, keď v minulosti, možno pred pár rokmi mi to vytvorilo tlak, že teraz hľadaš to, že čo by som mu až tak poradil. A ja ma, čo by ste chceli, aby som vám poradil? A dáš tú loptičku na jeho Áno, stranu, a tam pošleš. je pekne vidieť potom, že hej, a on potom začne rozprávať, hej, čiže on tie odpovede tam má. Mm. Že len vlastne ty, keď nie si ako keby úzkostlivý coach, ktorý má pocit, že to potrebuje vyriešiť, no tak vtedy sa začne diať ten proces a to je celkom zaujímavá vec. A nie vždy sa mi to darí, aby to nevyzeralo ako ideálne, vieš, že teraz napríklad tento rok by som si chcel spraviť nejakú certifikáciu vlastne pod SAKO, to Mhm. vlastne PKCS a som tak na tým uvažoval, že či som fakt dobrý na to, aby som na tú certifikáciu išiel, hej, že máš tam pochybnosti. Potom si povieš, dobre, máš toľko a toľko stretnutí za sebou, ale ako som spomínal, že to, že mám tých stretnutí toľko, neznamená, že možno som lepší coach ako niekto, kto má možno 200 stretnutí, hej. Čiže pravdepodobne to niečo spraví, že človek nejakú praxou získaš nejakú pohodu možno v tom, že vieš, čo robíš. Mm. Ale no je to ako certifikácia, tak uvidíme, že to prejdem. No tak budem držať palce. No jasné, ale zase to o tej príprave, vieš, Jasné. že pravdepodobne, ako keby som každý coaching úprimne nahrával teda a potom si to nejako analyzujem, tak zistím, že tam bolo strašne veľa chýb vlastne, ktoré nejdu v súlade s tým, ako by si mal coachovať. Ale ako ten ideálny svet podľa mňa v tomto neexistuje, že naozaj, Áno. že niekedy možno ti spravíš vec, ktorú by si bežne neurobil, lebo nejde podľa nejakých coachovacích prístupov, ale možno je to práve tá vec, ktorú ten klient v danom momente potrebuje. Mhm. Hej, to je super, no, že si aj spomenul chybu. Možno úplne tá posledná otázka, aj keď ty si to teraz odpovedal, že niekedy možno to ten klient potrebuje, že ako ty sa vyrovnávaš s tým, že si spravil chybu, lebo je to súčasť našich životov, že ako to ty vnímaš. No je to vlastne pomerne častá téma, ktorú ja riešim hlavne s tými športovcami, teda chyba aj vlastne v tom kontexte športovom napríklad, že ako sa s tým vysporiadať. Čiže je to pravdepodobné, že aj tie konverzácie mi pomáhajú sa vysporiadať svojimi vlastnými chybami. Mm. Už nejakými životnými alebo vlastne koučovacími chybami, ktoré vlastne si vždycky analyzujem. A on to väčšinou tak, že ten coach, ktorý je dostatočne všímavý, tak on spraví nejakú, alebo opýta sa niečo, alebo niečo spraví a hneď si to vie zreflektovať v tom danom momente, že Mhm. no, toto som sa asi tak dobre neopýtal, alebo mohol som to inak povedať. A ja to niekedy aj transparentne tomu klientovi. Ja mu poviem, ja sa Mhm. niečo opýtam, napríklad sa opýtam a potom, že viete čo, že toto mi príde ako, že nie je úplne najvhodnejšia otázka, že berem to späť, hej, že myslím, že Mhm. toto by bolo pre vás nápomocnejšie, keby ste sa na toto pozreli, hej. Že Mhm. viem to aj v tom danom momente ako keby stransparentniť a to mi tak ako keby potom dodáva silu, že vlastne, že som normálny, ako keby to je tá Mhm. autentickosť, ktorú ja využívam Áno. v tej praxi, alebo využívam nielen v praxi, ale v živote. Že to si myslím, že to, čo ten klient ocení, je viacej, že si sám sebou, ako to, že si nejaký certifikovaný coach, ktorý má výcviky, neviem aké, ale že proste tam Mhm. sedí osoba, ktorá má nejaké prežívanie. Ja to vždycky tak vnímam, že ja mám nejaké pocity a mám nejaké potreby. A takisto človek oproti mne má nejaké pocity a potreby. A v minulosti som to svoje prežívanie, tie svoje potreby ako keby zanedbával a dával som do popredia tie klientové veci. Ale to Mhm. si myslím, že nebolo dobré za moje prežívanie, ale aj za B, že vlastne nebol som v tom procese autentický. Mhm. Čiže keď ty to vieš vhodným spôsobom stransparentniť, že to, čo aj ty prežívaš a to, čo aj ty vnímáš, že nejaké potreby sú tam buď naplňané, alebo nie sú naplňané, tak Mhm. to si myslím, že v tom vzťahu vlastne koučovacom tomu klientovi pomáha. Hej, čiže práca s chybou je jedna z vecí, čiže ja keď si uvedomím, že aha, urobil som nejakú chybičku, tak ja to tam stransparentnem a poviem to, že myslím si, že asi takto. Hej, a viem sa o tom s tým klientom porozprávať, že Mhm. tí ľudia podľa mňa ocenia to, že nevnímajú teba ako nejakého supermana, ktorý vlastne Áno. všetko dokonale vie. Hej, že lebo niekedy Zuzi, oni si tí naši klienti tak ako keby idealizujú, že ty všetko vlastne zvládaš perfektné a všetko je ideálne, vzťahy máš brutálne upratané, vieš, čo s deťmi robiť, vieš, ako to máš s manželkou, s manželom, hej, že všetko to plynie nejako a to je taká idealizácia. Čiže ja sa ich Jasné. snažím vybiesť z toho omylu niekedy a teda nehovorím im detaily svojho osobného života, Mhm. ale teda, aby aj ten klient v podstate vnímal to, že si človek, ktorý tiež robí Presne chyby. tak. A toto je Že úplne... viem si to tak zreflektovať nejako tak, že OK, Áno, že to by mohlo byť lepšie, Mišo, možno, hej, že jasné. keď aj teraz naposledy, keď v rámci SAKO sme robili taký rozhovor, ja som teda koučoval koučku a teda ostatní sa prizerali a potom Mhm. čo si to vlastne hodnotil odborne, tak pre mňa to bolo perfektná vec, lebo som si vlastne odnesol zase nejakú spätnú väzbu z toho, že aha, Mišo, tak toto je fakt tá vec, ktorú ti aj tvoj supervízor hovorí tak 99% krát, že daj mu väčší priestor, hej, Áno. že tu si mohol robiť pauzu,
alebo tuto Mhm. som sa nemusel toľko pýtať, tu si dal otázku, ďalšie dve podotázky zbytočne, hej, že Mhm. spomali trošku v tom procese, tak to je niečo, že je to nejaká práca so mňou zase, hej, a to je proces. Čiže vyčítať si to, že som to urobil, by asi nemalo žiaden zmysel. Jasné. A ísť do tej akcie si myslím, že je najpodstatnejšie. Vieš, že keď nás Mhm. pozerajú nejakí začínajúci koučovia, že nevedia, že rozhodnú, že ísť, neísť, čo, tak ja hovorím ísť. Mhm. Ísť do toho procesu, proste nebáť sa, vieš, že koľko chyb som Áno. ja v úvode porobil a čo všetko možné, aké blbosti som natrepal v tom coachingu, tak si myslím, že teraz so stupom času to vnímam, že to bolo potrebné v tom procese a v tom vývoji. Mhm. Čiže ísť do tej akcie proste, nejak to, byť sám sebou, vzdelávať sa stále proste, lebo to je proces, to si myslím, že je výborná profesia, lebo je to fakt proces, že ty nikdy nemôžeš povedať, že som na konci toho procesu. Áno. Nikdy nie je hotovo, presne Vieš, tak. a niekedy máš aj taký slabší deň, že niekedy sleduješ možno aj kouča, ktorý je nejaký master coach a poviem si, že ty kokš, no, že nepačilo sa mi to, hej, poviem pri Mhm. úprimne, že vedel by som si predstaviť inak to viesť. A Mhm. potom vidíš nejakého fakt človeka, ktorý je entuziasmus veľký a zanietený a môže urobiť veľmi krásny coaching. Hej. Čiže Mhm. ono je to samozrejme otázka toho, že keď ten človek má väčšiu prax a expertízu a viac rozumie sebe a je schopnejší byť potom nápomocnejší, že je to nejaký proces, ale nebáť sa toho procesu. Vieš, nebáť sa toho, že teraz ja potrebujem získať 20 certifikátov a neviem akých školení, aby som išiel potom na ten koučovací proces, že si tam ty ako osoba a či máš 5 certifikátov, jeden alebo žiaden, tak žiaden asi, povedzme si, že nejaké štruktúry by si mal mať, hej, a niekde sa o niečo oprieť, samozrejme, preto sú Jasné. tak, a preto je dôležité si myslím, že aj tá certifikácia a podobne, aby ten Mhm. človek mal, ale tomu nezaručí to, že bude skvelý coach alebo Jasné. úspešný coach. Áno. Je Že to je práca potrebné na ísť do sebe. toho procesu, ísť potrebné do toho procesu a nebáť sa toho procesu. To máš ako keby, poviem to v tej športovej terminológii, je výborný futbalista, on bude iba trénovať a povie, ja ešte nemám na zápas. On bude mať Mhm. 30 rokov a povie, vieš čo, stále mám pocit, že asi ešte nie, ešte by som asi toto mal zlepšiť. To je ten perfekcionizmus a potom je tá limitujúca záležitosť aj u tých coachov, si myslím. Áno, áno, myslím u všetkých ľudí, Nikdy že menej to je nás viac. spája. Ten overthinking, Áno. to prílišné rozmýšľanie nás môže v tomto limitovať. Čiže ja hovorím ísť do akcie, samozrejme mať nejaký dobrý základ v niečom, mať nejaký výcvik, ktorý o niečo sa vieš oprieť, ale potom ísť do Áno. tej akcie a dať tam svoju osobnosť. Super, super. Ďakujem ti veľmi pekne. Možno to je taký super na záver zhrnutie, že všetci sme ľudia a to Presne nás tak. spája a Presne tak. všetci robíme chyby a dokonalosť neexistuje a proste len tréning robí majstra a iba to robiť. Robiť čo najviac, hej. Čiže no, ja keď som napríklad v úvode, tak síce mi hovorili, že mal by som teda koučovať, akože aj zdarma by som mohol a ja som si to hneď nastavil, že nie, to nebudem robiť, že to nechcem a idem rovno do klientov platených. Čiže keď niekto chcel ten coaching, fakt, že platený klient, že nedával som to zdarma. Jasné, že v rámci Mm, výcviku máš nejaké veci, že koučuješ tam iného kouča, to je v rámci výcviku, ale potom si myslím, že je treba si vážiť ten čas, ktorý do toho venuješ, aj tie peniaze, aj vlastne všetko energiu. a tú energiu presne a dať si za to zaplatiť, lebo potom môžeš mať pocit, že vieš, že koľko razy ja mám taký pocit, že ten klient mi platí a že ty vole, že bolo to také, aby mi zaplatil toľko tých peňazí za to, že neviem teda. A teda, ale keď ten klient sa vracia aj spokojný, tak pravdepodobne je to Áno, dôležité, že tá že jeho on v tom spätná vidí väzba. zmysel. No Super. presne. Ďakujem ti veľmi, veľmi pekne za tento Dobre, skvelý Zuzi. rozhovor. Verím, že to bude inšpiráciou pre mnohých ďalších koučov a bolo to veľmi fajn. Som rada, že sme sa takto mohli stretnúť. Ja takisto teším sa na najbližšie stretnutie osobné potom v rámci Koučovice. Videl som na Ja. jeseň byť. Teraz sa mi Áno, áno, nepodarilo áno. prísť, lebo som mal výcvik iný teda, tak Mhm. verím, že na budúce sa mi podarí. To by malo byť. Kedy to? No. Niekedy v oktobri. Áno, v októbri to bude, myslím, že 4. 5. tu na Áno, Remexe. áno, mám to No, tam v no, no. kalendári už, takže to Super, by malo byť. paráda. Takto sa určite stretneme. Dobre, Budem sa Zuzi. Tak tešiť. rád som ťa videl a ďakujem ešte raz Ja za tvoj hovor ďakujem. a za tvoj čas. Ďakujem aj ja veľmi pekne. A vy, milí sledovatelia, ďakujeme za vašu pozornosť. Videli ste ďalší diel zo seriálu My sme Sako a nezabudnite dať odoberať, aby vám neušli aj ďalšie diely a ak chcete spoznať aj ďalších koučov, našich kolegov, tak môžete ich nájsť na www.sako.sk v sekcii adresár koučov. Pekný deň, ahojte.